Ahojte. Nedávno som komentovala jeden post a autorka mi odpovedala, že ten môj komentár je odpoveďou zranenej duše. Ja sa už dušou trošku tak nejak, že nie intenzívne, ale vracia sa to ku mne a navnímavam si, že čo vlastne tá duša je, kto sme v podstate my. A posledné mesiace som dospela k tomu, že duša je vlastne ten otlačok božskej energie. Je to tá naša vlastne božskosť a ako Boh môže byť zranený. Takže pre mňa je to ako určitá energia, ktorá prúdi z toho nekonečného vedomia a ktorá nás určitým spôsobom vedie. A energia, ktorá pochádza z niečoho, čo tu všetko tvorí, tej absolútnej synchronii v božských princípoch nemôže byť nejakým spôsobom pokrivená. Proste to je. A za to som aj premenovala môj coaching pre ženy a na chvíľku som to volala konzultácie a potom čím viac som sa ako keby presúvala do toho priestoru zamyseľ, do priestoru asi tej duše, tak som nazvala tieto stretnutia rozhovory s dušou. Lebo práve tá duša nemá tendencie nič nejako hodnotiť tým, že pochádza z ako keby tej ničoty a zároveň všetkého a dáva nám tú možnosť vnímať veci tak, ako sú a zároveň nás trošku tak viesť. A chcela by som sa vás spýtať, keďže tento pojem ako duša sa používa pomerne často a myslím, že každý ho trošku možno aj inak chápe. Takže ako to máte vlastne vy, ako vy vnímate dušu, čo to pre vás znamená, čo to vlastne je.